Hej. Čo tu ťapete, mladí? Čo máte náladu už? Koľko ste toho vytrúbili? No tam to bolo cítiť. Ktorý z vás chlastal? Rýchlo povedzte. Ale my sme ani jeden nechlastali. Fú, kámo, ste ho poriadne razí. Mám priniesť fúkací prístroj. Ha? Pán ťa vríti, dedo. Áno, ozval sa najmalý soplák. Chceš po populi? Hej, okľudni sa, hej. Dostal si už nejakú otcovskú. Vylíš mi riť. Takže ja ti mám vylízať a čím? Špičkou jazyka až do tla. Nebuď drzý, mladý. Poznám tvoju matku. Bojím sa ťa. Poviem jej to. No a? Čo si chlastal? Nechlastal som, starky. Dokáž mi to. Hajzel. Cítim z teba domácu. No a? Poviem jej. Čo? Že si chlastala od toho. Nie. Nebudete púšťať von. A chlastal som. Hej? No a? Priznal si sa. Domovinu. Hej, prestaň. Povie raz matke. A ju poznám. Ale